Čaute ľudia, vítam z môjho nového videa. V tomto videu si povieme a ukážeme, čo mi padne z Mythic Stardropu za 5000. Takže máme to tu. Klemne si aj coin. Ja, dobre. Takže ideme. 3, 2, 1. Dajte odber. Na týka pin z Mythic Stardropu. Ale máme tu aspoň jeden random prezent. Takže ideme si to otvoriť aspoň. Rareka, si robíš srandu. Ty si robíš srandu. Ty si robíš srandu. Ale tak aspoň si poďme zahrať toto od týka. Takže máme týka tu. Nastavím si pin. Čakať. Tak. Tu tak máme pin. A ideme za ňo hrať. Tak, tu ako stykom na prvom pavri. Tu ako je základ, proste nájsť si bedne, ale keďže som tu žiadne nenašiel, tak sa budem snažiť tu do toho edita tak šprtať. Nie. Nie. Toto teraz nie. Nie. Pane Bože. Tak to som sa... Ale zabil som ho. Tak ja by som asi išiel už na druhú hru. Tak, sme tu. Tento... Nie. Nechod na mňa, Pema. Nie. Dobre, zatýka dneska hrať nebudeme. Ja by som si asi teraz dal tohto Edgara. A asi dobrou bou. Tak, sme tu a proti nám majú dobré rankedy, ale ja si myslím, že by sme ich mali poraziť. Tak, poď. Krása. Ale Barleyho by som mal teraz hneď dať. Prihraj, Sandy, prihraj. Jaký trickshot. Tak, teraz aj ho skočím a poď. Dobre. Tak. Poď. Pane Bože, to čo som spravil? Dáš tam gol, Sandy? Nie. Nevadí. Poďme. Barley mi nezdrhaj. Výborné. Ako vec, čo ma teraz najviac asi štve, je to, že všade je samý Buzz Lightyear. Ako mne to štve. Už asi je vonku 5 dní, myslím, že to je dnes. A ako štve ma to, pretože áno, každý sa ma chce pušovať. Lenže ja som stále len na 200 trofejí a už 5. deň furt tu je. No zase.
Ja som si ho pušol na 1000 prvých 5 hodín, keď bol prvý daný a mám aj screenshot, kde som bol 85. na svete, vám to teraz ukážem. No a ako ja som to hral dlho, ale prvú hodinu tie servery boli vážne akože mega cooked, takže som to ani dohral a dal som vtedy tak 100 trofej za hodinu. Pretože tam proste to nešlo hrať. Tu prihraj. Alebo dobre. Zabijem ho, dobre. Prihraj. Dobre. Dobre. Krása. Ale mne vážne teraz tak štve, že musel mi padnúť na tyka. Keby mi padne aspoň super brawler, ja by som bol taký rád, keby to je brawler. Nie, my sme mŕtvi, túto hru proste nedáme, pretože tu musí mať najhorších teammateov. To je pordeli. Nie, ty debžo. Poď. Dám. Ja to dám. Nedám. No prčíc. To sa proste nedá. Nedá sa to proste. Teraz. Proste ma zabite ma znova. Respawne ma, už ma zabij. Zabij ma. Ako je... Nie, on ma proste nepustia. Nepustia ma proste. To sa nedá tu hrať ako... Keď mám také kombo. Proste hneď nás doriju a... Teda na ultinu na nás sme mŕtvi. Ešte si dajte druhý gól. Dajte ho. Výborne. Úplná čipčopka. Takže ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, odber a vidíme sa u nového videa. Čau.